No a toto sú naše Tatričky z Veľkej Svišťovky. Krása, nádhera. Ideme doľava troška, toto je čo za kopec. To je asi Kežmarský štít podľa všetkého. Pôjdeme pomaly doprava. Tam vzadu je Jahňací štít, tam sa chystám už 100 rokov výjsť. Pozrieme sa aj troška dole. Tam vidíme chatu pri zelenom prlese, čiže Brnčálku. Krásna je tá naša slovenská príroda. Aj to pleso je naozaj zelené. No, pozrieme aj ďalej troška. Vzadu máme Belanské Tatry, Ždiarsku Vidru, Havran, tuším Jatky. Tam to sedlo, myslím, že Kopské. Pôjdeme pomaličky na začiatok. Kúkeme sa dookola. No toto je vrchol Veľkej Svišťovky, ja som asi 5 metrov pod ním, 10. Ľudí je tu pomerne dosť, ale zase nie až tak moc, je krásne počasie, nádhera. Ale ako hovorí Maroš Polakovič, vyplí to čiastočne. Uvidíme, ešte raz si to pozrieme dookola. Však máme dosť giga na karte. Škoda, že nemám objektív so stabilizáciou. Nož ale henty Jahňací štít ešte padne za vás jedného dňa, než dušu vyplujem. Nádhera. Pozrieme sa aj do dolinky troška. Dúfam, že nerahneme.